30 československých dievčat na jednom mieste. Ak pre vás samo nie je wow, dievčatá! Tak. 4 single chalani. Prirovnal by som sa ako k ruži, že som pekný a zároveň ľúbim pichať. Ktorí urobia pre ich priazeň všetko. Prosím ťa, nerob za seba ešte väčšieho idiota, ako si sem prišiel. Kdyby to šlo zmáčkol, tak to udiam už teď, pretože tajto som v živote nevidela a už vedieť nikdy nechci. Ty asi moc nepopichaš toho, keď tu stojíš, kámo. Dvaja moderátori. Ahoj! Hoďte, poďte! A veľa úprimných emócií. Jaká je to krása, pozri sa. Šokujúcich zvratov. Ja. Zradil ze mne, ne? To ako všichni ste to zmáčkli? Tak to bežte niekam! Ale hlavne šťastných koncov. To všetko v jedinečnej show Take Me Out. Začíname práve teraz.